12. februára sa v priestoroch depozitu zámku v Holíči uskutočnil odborný seminár, konaný v rámci projektu Chránime kultúrne dedičstvo pre budúce generácie. Okrem zástupcov mesta Holíč sa na ňom ako partneri projektu zúčastnili predstavitelia veľvyslanectva Norského kráľovstva v Slovenskej republike a nadácie Meams Stiftung, organizačná zložka nadácie z Lichtensteinska. Prítomní boli tiež predstavitelia Úradu vlády Slovenskej republiky, starostovia obcí Skalického okresu a zástupcovia niektorých regionálnych inštitúcií. Projekt Chránime kultúrne dedičstvo pre budúce generácie so sloganom Zachráňme dedičstvo našich predkov je financovaný z grantov Islandu, Lichtensteinska a Norska prostredníctvom finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Celkové oprávnené výdavky na projekt sú 602 978 eur. Z toho dotácia tvorí 512 539 eur. Prijímateľom je mesto Holíč, ktoré z týchto zdrojov uskutoční opravu poškodenej časti múru juhovýchodného bastiónu Holíčského zámku, rekonštrukciu jeho vnútornej časti s výsadbou zelene a inštaláciu stálej exteriérovej výstavnej expozície. Čas finančných prostriedkov z tých 512 200 000, čo si máme na účte ako preddavok, teraz sa doladila rozpočtová a projektová dokumentácia, rozpočet k tejto projektovej dokumentácii. Bohužiaľ, ten náklad je rozpočtovaný vyšší, ako sme obdržali finančné zdroje. Samozrejme, je tu verejné obstarávanie, ktoré vygeneruje túto cenu. Rekonštrukcia podobného charakteru má na území či už Slovenska alebo Čech a Moravy veľmi málo firiem skúseností. Takže sme museli zakomponovať zase do tých našich podmienok a kritérií také veci, ktoré v úvodzovkách eliminujú rôznych dobrodruhov, lebo si neviem predstaviť, že by to ešte počas rekonštrukcie malo deštruovať ďalej. Po privítaní účastníkov seminára a príhovore primátora Holíča Zdenka Čambala nasledovali prezentácie zainteresovaných partnerov i niektorých ďalších účastníkov. Ako okrem iného uviedla Randveig Skoftelandová, zástupkyňa vedúcej misie veľvyslanectva Norského kráľovstva Slovenskej republike, zo súčasného grantového programu v objeme 80 miliónov eur vyčlenených pre Slovensko je viac ako 12 milión eur určených na obnovu kultúrneho dedičstva a podporu v rôznych oblastiach kultúry a umenia. Projekt Chránime kultúrne dedičstvo pre budúce generácie je jedným z mála projektov podporených z finančného mechanizmu EHP a štátneho rozpočtu Slovenska pre región Horného Záhoria. My to vnímame veľmi pozitívne, pretože ako sme sa mohli presvedčiť aj vo výzvach vyhlásených úradom vlády, je obrovský záujem. Na Slovensku máme množstvo národných kultúrnych pamiatok, ktoré si vyžadujú takúto nákladnú rekonštrukciu. Bohužiaľ, vzhľadom na limitovaný objem zdrojov sme mohli len zhruba z 80 žiadostí, ktoré sme dostali, podporiť zatiaľ nejakých 14, čiže vítame veľmi pozitívne akúkoľvek možnosť dať nejaké zdroje dokopy a podporiť rekonštrukciu národných kultúrnych pamiatok. Veríme, že úspešná rekonštrukcia takýchto pamiatok v každom regióne prinesie trošku oživenie do tých oblastí spolu s takým tým rozvojom malých ekonomických služieb v danom regióne. V súvislosti s rekonštrukciou poškodených múrov zámockého bastiónu sa prednedávnom uskutočnilo stretnutie predstaviteľov mesta s viacerými odborníkmi na danú problematiku. Samotná realizácia nesie so sebou niektoré špecifické postupy a opatrenia. Nemôže sa vypustiť napríklad komplet celá vodná priekopa, aby neprišlo k deštrukcii pri vysychání tých ostatných bastiónov. Musá sa urobiť takzvané nejaké priehrady a tak ďalej, ako je toho bariéry, kde sa odvodní iba tá časť, ktorú ideme opravovať, čiže tých všelijakých niansov technického charakteru a pracovného je veľmi veľa. Tretí rok tento stav monitorujeme, má to na starosti pán Vávra, ktorý to cez GPS-ko zameral a stav toho deštruovania je momentálne zastabilizovaný. Za posledného 1,5 roka sa to nepohlo ani 1 milimeter. Ako na záver primátor uviedol,
Po úspešnom ukončení obchodnej verejnej súťaže by mala byť rekonštrukcia múrov zámockého bastiónu zrealizovaná najneskôr do februára budúceho roku.